Pomerne často sa stretávam so situáciou, kedy sa ocitnem v prítomnosti človeka so psíkom. A ten psík prichádza s rešpektom pomaly ku mne a začne ma ovoniavať a ovoniava moje veci. A ten majiteľ mu povie fuj. Z môjho pohľadu hovoriť psovi, ktorý používa nos a čuchá fuj, nie je dobré. Prečo? Poprvé, psovi hovoríme fuj vtedy, keď robí niečo, čo nemá. To znamená, keď mu chceme niečo kvázi zakázať. Čiže pes má spojené slovo fuj so zákazovým povelom, aby prestal niečo robiť. Po druhé, pes cez nos najlepšie spoznáva okolitý svet. Cez nos na 100% dokáže rozpoznať svet okolo seba, taký, aký je. Ani cez uši, ani cez oči to nedokáže. Čiže cez nos vie najlepšie vyhodnotiť situáciu, stav situácie, energiu, všetky potrebné veci. Ak mu teda hovoríme fuj, keď čuchá, keď spoznáva svet alebo situáciu cez nos, tak mu zakazujeme to najdôležitejšie, čo v tej situácii má robiť. A nie je neobvyklé, že takéto psíky, ktoré pravidelne dostávajú zákaz používať nos, vlastne nedokážu rozoznávať situácie, energie a veci prostredníctvom nosa, pretože to prestávajú akoby robiť. Majú to spojené s niečím negatívnym. Jasné, možno si poviete, no dobre, mne to až tak nevadí, že čuchá, ale čo keď to tomu človeku vadí? Čo keď sa ten človek bojí psa? Alebo je mu to nepríjemné, že ho pes čuchá? To je veľmi dobré, že tak premýšľate. Ako to teda môžete urobiť lepšie? Ak má váš pes tendenciu, že prichádza k cudzemu človeku alebo k jeho veciam a chce ich čuchať, tak mu v tom môžete, keď máte vodítko, psíka na vodítku zabrániť. Možno je dobré opýtať sa toho človeka vopred. Nebude vám vadiť, keď vás môj pes očuchá, keď si očuchá vaše veci? Ak človek povie, že mu to vadí, tak sa k nemu jednoducho nepustíte. Naopak, ak vám vadí, že váš pes takéto veci robí, prípadne predpokladáte, že možno bude skákať na toho človeka, alebo sa bude správať príliš nadšene, tak môžete počkať so psíkom vedľa seba, kým sa upokojí, a až následne, keď je pokojný, mu môžete umožniť, aby veľmi pokojne a s rešpektom prišiel k človeku a očuchal. Preto majte situáciu pod kontrolou, vyhýbajte sa tomu, aby váš pes čuchal ľudí, ktorým to vadí. Takisto sa vyhnite tomu, aby váš pes prichádzal k ľuďom, keď je príliš rozrušený alebo príliš nadšený, aby im to nebolo nepríjemné. A hlavne nezakazujte mu používať najdôležitejší zmysel, ktorý má, a to je čuch prostredníctvom nosa. Verím, že vám aj tento tip pomôže k lepšiemu vzťahu s vašim psíkom a vidíme sa pri ďalšom tipe.